Naopak, my sme verili. Veríme každý zápas do konca. Dnes to bol zápas, vlastne, kde rozhodovali sekundy o tom, že niekto bude veselší po zápase a niekto nie. Malo to taký charakter, priebeh tento zápas, takže je skvelé, že miesto jedného bodu, dajme tomu, alebo dvoch, máme 3. Stále musíte na tom úplne prvom mieste tabulky, takže je to strašne vyrovnané. Je vyrovnaná, no ešte spústa zápasov dokonca a uvidíme, aký to bude mať ďalej priebeh. Ale vidno, že proste fakt, že idete si za tým svojím. Prežili ste sa takým spôsobom, že máte silu. My sme hlavne dostali facku a minulý zápas v Poprade. Trošku sa to tu utišilo, nastala trošku väčšia pokora a dnes sme zase bojovali ako jeden chlap. Povedz nám niečo o tom góle. Naša Peťka sa celý zápas pokúšala, hlavne v presilovkách, ktoré sme mali, strieľať presne takéto nahodenia. Proste máme to tak nacvičené. A je zvláštne, že až posledná strela sa ujala. Ale pritom bola víťazná. Bola to teda nahadzovaná nejaká nahrávka? Samozrejme, je to úmyselné. Takto to hráme, takto si to pripravujeme. Bolo to forehandom ťahle? Áno. Ľahký puk, dá sa povedať. Veľmi dobre chlapci clonili pred Galbraithom a padlo to tam.